Pravá tvár progresívneho Slovenska je už verejnosti známa. Ale že sa znížia k tomu, aby využívali ohlasovanie bomb na školách, je už naozaj veľa. Oni skutočne nevedia, čo majú robiť. Oni naozaj nevedia, ako prekryť tie peniaze Michala Šimečku nejakou inou témou a snažia sa zaujať Slovákov opačným smerom. Opozícia sa priživuje na strachu z poplašných správ na školách. Priživovanie sa na poplašných e-mailoch, ktoré dostali niektoré naše školy, považujem za úplné dno politického súboja a ďalšiu ukážku nezrelosti opozičných politikov. Dnes sa vláda stotožnila s mojím návrhom na zaobstaranie kamerových systémov pre všetky školy. Tento krok je súčasťou snahy strany Hlas sociálna demokracia o zvýšenie bezpečnosti v školskom prostredí, ktorá je pre nás prioritou.